Viem, že to neznie príliš pozitívne, ale každý človek raz zomrie. Aj ty, aj ja. A chcem sa ťa opýtať, myslíš si, že pôjdeš do neba? Pravdepodobne mi odpovieš niečo ako: myslím si, že som celkom dobrý človek, snažil som sa žiť poctivý život, tak hádam aj áno. Ale Boh dal 10 Božích prikázaní, určite ich poznáš. A na základe týchto prikázaní nás bude súdiť po našej smrti. Tak poďme sa na to spoločne pozrieť. Či obstojíme. Či obstojíš ty, či obstojím ja. Je lepšie byť prekvapený teraz, ako potom. Prvé prikázanie. Ja som Hospodin tvoj Boh, nebudeš mať iných bohov okrem mňa. Naozaj je Boh číslo 1 v tvojom živote? 24 hodín denne, 7 dní v týždni? Alebo je to tvoj manžel alebo manželka, priateľ alebo priateľka, deti, dom, majetok, auto? Ak si s tým nevieš rady, možno skús rozmýšľať nad tým, do čoho investuješ najviac času. Druhé prikázanie. Nebudeš brať meno Božie nadarmo. Ó, Pane Bože, Ježiši Kriste, ak si takéto slovo použil čo len raz, alebo im podobné, porušil si druhé prikázanie. Tretie Božie prikázanie. Pamätaj, že máš sviatočný deň svetiť. Naozaj je nedeľa dňom, ktorý máš oddelený pre Boha? Nie? Alebo nie vždy? Štvrté prikázanie. Cti si otca i matku, aby si dlho žil na zemi. S rodičmi to nikdy nebolo ľahké a pravdepodobne ani nebude. A stačí možno jedna hádka a štvrté prikázanie je porušené. Piate prikázanie. Nezabiješ. Verím, že pri tomto prikázaní si si vydýchol. Fú, nikoho som nezabil, som v pohode. Ale Pán Ježiš hovorí, ak si povedal bratovi blázon alebo hlupák, zabil si ho vo svojom srdci a porušil si piate prikázanie. Šieste prikázanie, nesúzoložíš. Ak čakáš so sexom do manželstva, ešte stále to nemusí znamenať, že si neporušil toto prikázanie. Pretože Pán Ježiš hovorí, kto sa žiadostivo pozerá na ženu alebo ženy na muža, už s ním alebo s ňou súzoložil v srdci. A mohli by sme takto pokračovať do konca, prejsť všetkých 10 prikázaní. Naozaj si myslíš, že sa v súdny deň postavíš pred Boha a povieš mu: pusti ma do neba, bol som dobrý? Skutočne dobrí ľudia sa do neba dostanú. Ale ja na základe týchto prikázaní dobrý nie som. A ani ty nie.